No to bude taký vlog, že jak autisti, keby sme sa bol, smejeme sa na to, že máme 6 vankúšov, 4 periny a na to, že hrozno sa nezjebal na zem. Dobre, takže momentálne sa nachádzame v Košiciach. Kde? V Bauparku. A o 30 hodiny nám to letí do Anglicka. Presnejšie Liverpool. Áno, kde ideme... Nechápem ani prečo. Futbalový zápas, my dvaja. No. Áno, my dva ideme na futbalový zápas a Pači sa k nám nejako pridal. No. Ja si idem nájsť frajera. Ja tam idem nájsť lásku. Druhú. Aby si mal aj v Anglicku, aj doma. Natália, nenahnevaj sa, ďakujem. Plán je taký, že... Aký je plán? Naraňajkujeme sa, akože, no. Ak chceš zapovedať ako raňajky. Najlepšie raňajky ever. Naraňajkujeme sa, zavoláme si taxík, pôjdeme na letisko, počkáme do 9:50 a potom... Check-in a letíme 3 hodinky do Anglicka. Bez všetko. Vidíme sa na letisku. Dobre sa letí, žiadne problémy, žiadne turbulencie, zatiaľ to je výborný let. Na to, koľko to stálo, hej? No, akože, koľko máme hodín? 12, 10, ešte hodinka, 10 približne let. Aký máme plán hneď po pristáti? Pasovú kontrolu prežiť. Dúfam, na nezavrú do CPZ-ky. Potom autobusom do centra a prehľadka štadiónu Anfield. Je to tak. A potom ideme... Skúmať mesto. Ubytovať a skúmať mesto. Áno. Popiči plán. Logísek. Momentálne sa nachádzame v Dadodeku. Nie je typicky červený, som očakával, je modrý, ale je to cool. Sme v Liverpoole. Sme v Liverpoole a žijeme. Momentálne ideme z letiska rovno do centra, kde máme prvú prehliadku štadióna. O 2:00 a potom o 3:00 máme check-in v hoteli.
náhodou. Kúkol som nejaké videá na sebeobranu. Videl som Karate Kida. Vy ste kúkali Gentlemanov, takže viete, ako sa správať. Vlogísek. Proste, vlogisek, čo ti poviem, zo mňa bude raz veľký youtuber. Tvoja mamka ma bude sledovať. Maťko, povedz nám, aký je to štadión. Trošku informácií potrebujeme. Anfield, Liverpool, postavený neviem kedy. Asi kde? V Liverpoole. To som nečakal. Kapacitu má koľko? 55 000? No, nejak tak. 55 000 kapacita, a.k.a. 3 žiary. To je obrie. To je krása. My name is David and I'm your lead guide today. This glorious human being at the back is Mario and he's going to help us with our tour, his tale, any problems or issues, speak with him. Dámy a páni, sme tu. Momentálne sme dorazili na hotel a som v kuchyni. Je to tu dosť pekné na tú cenu. Až na to, že si asi nenabijeme nič dneska. Sa na to dívam. OK. No a tu. Je to poistka. Keď dáme pero, tak... A čo? Tá poistka. No, a čo s ňou? Keď ju dotkneš, tak toto sa ti otvorí a môžeš tam dať normálne. A Že ako vraj. sa ti to otvorí? A toto zakrýva tieto dolné, že vraj. Niečo. Vieš? Zaujímavé. Zaujímavé, to zistíme potom. Ale by sme spravili takú room tour. Hej. Ideme od začiatku. Fú, tu máme dvere, áno. Dvere. A takto, keď vojdete po piči, takto vojdete a metelku, jeden gauč, druhý gauč, okno s extrémne nádherným výhľadom. Ideme dnu, máme tu krásnu kuchyňu, kúpeľničku. Oh yeah! Kúpeľnička. Záchod. Bordel. A sprcha. Tam si večer užijeme. A tu majú chlapci romantickú spálňu. Kde budú jebať, takže počkaj, steny sú... Steny sú tenké. Steny sú tenké, takže prosím tichšie. Pred večerou. Pred večerou. No a toto je náš bytík. Jo, akože vyzerá to dosť pekne. Nebudeme si klamať. Asi tu ostaneme o týždeň viac. Asi hej. Však to nás príde vyhodiť. A vidíme to tak, že si na chvíľku oddychneme. Trošku sa vysušíme, pretože vonku prší a potom ideme do mesta. Ideme jesť, ideme prejsť mesto a nájsť niečo zaujímavé. Ja vás určite zoberiem so sebou. Zoberiem vás so sebou, takže sa máte na čo tešiť. Vidíme sa na ďalšom mieste. Ideme ochutnať Subway. Prvé sústo zo Starbucksu.
Starbucksu, čiže Subwayu. Teriyaki chicken. Môže byť? Dámy a páni, máme tu chutnávku. Čo je to? Edition Sugar Free Forest Red Bull. A ideme. 3. Počkaj! Do piči. 3, 2, 1. Počkaj, daj si mikrofón ku krku. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie, mikrofón ku krku. Celý som sa ojebal. Pinky borovička, bez alkoholu. Nie, ale cítiš ako buzerat, keď to pijem. A je to... Čau, sa stalo, že jem na pinky. Ja neviem, či to tam je. Čo ti je? Toto je životná záchrana. Čo ti jebe? Lebo ja som potlačil, že potom som tu prisunul ešte niekoho k sebe a ty kokot. Kamu to hrozno je na... To je taký vlog, že jak autisti, keby sme sa bol, smejeme sa na to, že máme 6 vankúšov, 4 periny a na to, že hrozno sa nezjebal na zem. Momentálne máme 10:38 a ja som sám niekde v Manchesteri. Nemám tucha, kde som. Som kúsok od Manchester štadióna, kde chalani išli na prehliadku. Takže mám cca čas do 12:00 prejsť si túto časť mesta, I guess. A našiel som tu takýto pekný, nie prístav, ale takú vodu, kde sú labute, kačky, holuby to okolo mňa behajú a je to, že extrémne pekné miesto. Príde mi hrozne jednoduché, iba tak si proste na ulici alebo proste ponúk mekáči, zapnúť kameru a točiť sa. Je to o mnoho jednoduchšie ako na Slovensku. Na Slovensku by som niečo také asi nespravil. No, možno, sem tam. A nie, podľa mňa takto sám, ale tak tu je to také, že ťa to nikto nepozná. Ja neviem Slovensku, akože keď si niekde. Ale tu ťa nerozumejú, čo rozprávaš, hej. Môžem sa rozprávať pekne sám so sebou, čakať, kým im pošlú overovací kód na Wi-Fi, ktorý trvá už príliš dlho. A tak, je to o mnoho komfortnejšie. Je tu dosť málo ľudí, no toľko málo ľudí v Mekáči som ešte nevidel, ale tak je 11 hodín, väčšina ľudí asi teraz v práci alebo v škole. A ja mám ešte 50 minút, kým prídu chlapci. Zatiaľ som si objednal strawberry milkshake a brownie. Som to zvedavý na to brownie.
Sú to hrozne milí ľudia. Akože tento manažer, čo tu je, tak to je riadny typek. Máme tu... hlavu nevidno. To je jedno, mne netreba vidno hlavu. Máme tu taste test tohto Juicy Monster. Bad Apple. Zlé jablčko. Bude takú pokažené jablko? Ukáž. OK. Vonia to ako nie, ako jablková vejpka. To som nečakal. Dobre. Daj. Chutí to inak ako jablkový, no má jablkové. Je to taká zvláštna, taká aj trpká chuť tam je. Dostať túto plechovku na Slovensku bude ťažké. To je veľmi sladké. Hej, toto je také trpkejšie. Také bad apple. Proste I'm feeling bad right now. I'm a bad boy right now. Ja. Pocity? Parádne. Konečne doma. Pôjdeme znova. Sa rimovalo. Ale už budeme spať. Hej no. Kokočky na Strávili sme- spadli do bachu. Čo by som skáčal, vážne. Sedno. Tak ty na to, že vôľ musíme vysrať. Momentálne sme už prišli do Košíc. Momentálne sme už prišli do Košíc. A ideme srať. Chlapci idú Riadne kulovať do záchoda. toaletu. A jasne, stráži. A uvidíme sa. Vaša.